september 2024, kríž, svätý kríž, je ťažký, posväcovanie vlastnej práce nie je nejaká chiméra, ale poslanie každého kresťana, tvoje aj moje. Istý sústružník svoj objav vyjadril takto: môžem sa zblázniť od radosti z istoty, že svojou prácou na sústruhu a spevom, mohutným spevom vo vnútri aj navonok sa môžem stať svätým. Aký dobrý je náš Boh. Brázda, 517, kríž, svätý kríž, je ťažký. Na jednej strane sú tu moje hriechy, na strane druhej je tu smutná skutočnosť utrpenia našej matky cirkvi, ľahostajnosť toľkých katolíkov, čo chcú, ale vlastne nechcú, oddelenie od tých, ktorých milujeme, z rôznych motívov, choroby a utrpenie, vlastné i cudzie. Kríž, svätý kríž, je ťažký. Fiat, ad impleatur, nech sa stane, nech sa splní, nech je pochválená a naveky zvelebená nadovšetko spravodlivá a najláskavejšia Božia vôľa vo všetkom. Amen. Amen. Vyhňa, 769, kríž nie je trápením, ani nepríjemnosťou, ani trpkosťou. Je svätým drevom, na ktorom víťazí Ježiš Kristus, a na ktorom víťazíme i my, keď s radosťou a veľkoryso prijímame tú, čo nám posiela. Vyhňa, 788. Nie si sám, ani ty a ani ja sa nesmieme cítiť osamotení. O čo menej, keď ideme k Ježišovi cez Máriu, lebo ona je matka, ktorá nás nikdy neopustí. Vyhňa, 249,